a dneska vás tu víta Timak pri novom videu a dneska si ideme zahrať Brawl Stars. No, akože po dlhej dobe tu je zasa Brawl Stars, teraz som dlho točil Roblox. No, ale chcel som aj Brawl Stars natočiť, aby ste aspoň videli aj Brawl Stars na mojom kanáli. Tak, tu máme Brawl Stars, OK. Nová sezóna v rankedoch. Aha, tak si ideme zahrať rankedy. A inakšie máme tu nového hráča Byrona, som dostal nedávno. Ale my už vieme, že tu mám vymaxovaného Edgara, tu mám úplne krásneho. A za chvíľu budem mať aj Daryla. Aha, to je nové. OK. Ale vlastne môžeme si zrovna zahrať tú prvú hru. OK, hodzone. OK. OK. Si musím rýchlo niečo vybrať. A môžeme si iba z týchto. Tak viete čo, ja si dám Daryla. Pretože prečo nie? OK. Zasa ani oni nemajú zlých hráčov, ale my to musíme nejako dať. OK. Inakšie Daryl je v tejto hre mega otravný. Ty vole, dobré. No poď. Musíme ho dať. Ale zatiaľ vyhrávame, čo je dobré. Ty vole, teraz sme ich pekne dali. Zatiaľ nám to ide. Musíme vyvoliť byť tu Sandy, ona bude pri nich taká silná. Lebo aj tento Piero. OK, zatiaľ nám to ide perfektne. OK, musím, no super, ja som asi mŕtvý. Alebo aj nie. Dobre, super, toto bude ľahké. A dúfam, že sa vám toto video bude páčiť ako všetky. A inakšie teraz chcem aj docela viac točiť Roblox, lebo pri ňom mám docela väčší hype. A baví ma ten Roblox docela hrať. Dúfam, že si nebudete hovoriť, že som kido, že hrám Roblox. OK, sme star player. A nejaké ženy, keď sme nesplnili. Epic, OK. Super. Úplne na nič. OK. Aha, to je nejaký propas. Ty vole. Aha, čo sme dostali? Ty vole. Nejakého kolta. OK. Tak. Ja tu dostávame za tie kartičky, no jasné, mne to už je hneď jasné. OK, knockout. To už bude docela ťažké. A ja si dám zasa Daryla, pretože s nimi to ide dobre. Ale my si môžeme dať iba z týchto hráčov, už žiadnych ďalších nemôžeme. Áno, nemôžeme. A ja z týchto hráčov ani žiadnych nemám. Ani týchto nemám, ale nevadí. Alebo tam sú možno iba nejakí hráči. Ale teraz ideme hrať toto. No. Oni majú tiež Daryla, asi mám trocha pocit, že majú lepší tým. Musíme toho Byrona dať, on bude teraz taký, no, oni majú dobrý tým. Tla Lola dostrelí ďaleko. Je dead. Potrebujem ho trafiť na ultinu. Musím si jen ušetriť.
Zabij ho. Yes! OK, tak toto som len tak dal. Ja som šťastný, že som to dal. A za chvíľu máme ultinu, no poď sem. On má tiež ult. No, som sám. A oni sú všetci traja, to ako mám dať? OK, tak ja sa strašne bojím. OK, tak musíme iba kempiť, ja neviem, ako ich mám dať všetkých troch. Počkáme si na ultinu. Oni sa boja. OK, ja neviem, čo sa stalo. Super. Prehrali sme tu jednu časť, lebo iba kvôli tomu, že som tam proste kempila, keď to nie je vždycky dobré kempenie. Musíme... OK, tak ja som ty kokos, čo som ja, Rambo? OK, tak toto sme vyhrali s prehľadom a ešte Star Player. Aj questík rovno. Ty vole, tu máme toľko tých questov. Aspoň sme si jeden splnili, to mi zase nebude nejak moc vadiť. Rovno 2. 1000 coinov. A Star Drop a zase Epic. OK, ale ty vole, my už máme 5000. To není možné. Už sme si zase našetrili. Dobre. Ja si ho musím upgradeovať. To darila. Nie. OK, a musíme si... No ty kokos. Musíme si proste začať šetriť teraz, aby sme zasa nič v inboxe. Zasa nejaké blbostičky. No, a my môžeme ísť rovno na ďalšiu hru. Ja to bavia rankedy, akože nie je to zle. No ja milujem pri rankedoch som mal strašné nervy, lebo mi nešlo získať Diamond. A my môžeme mať Leona. To je pekné. To je pekné. Aká je mapa? Ja aj Bravo Ball, tak to si bereme. Si zoberiem. OK, nemáme ani jeden Edgara. No super. Oni majú aspoň na blízko typka, ale my nemáme nič. A ja som dlho nehral s Leonom. OK, jo, jeden mŕtvy. No a proti tomu ďalšiemu Leonovi. To chce to. No. Sorry. No super. Zasa budem musieť pípať a ešte nám dali aj gon. Ja s tým... Sorry ľudia, ja s tým Leonom proste hrať neviem. Ja neviem, kedy mám dávať čo. On o mne nevedel. Dobre, teraz som ho dal pekne. Prosím, daj gól. To je taký šviňoš. Nie. Yes. OK, zase nadávam. Čo je to so mnou, bráško? Sorry, dneska som mal proste zlý deň. Proste aj v škole. Som sa pohádal s kamošom. A ešte musím natáčať video. Akože nie, že je to zlé, ale... Tak som zase prísť do ďalších kamošov. Kam on si ma zobral? Nie. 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 Haha.
Nie, nie. OK, tak ten, ja neviem ako sa volá, on to využil a my sme vyhrali. Super. A už máme bronz 2. Aha. Super. Toto sa mi páči, 500 kreditov, ty boje. Rovno 3, tak. Ako máme toho boa. OK. A ďalších 10 gemov. Máme 66. A máme Hyperchat Star Drop. Ty vole, to sú dobré vecošky. Ty kokos. Hyperchat. Kámo, to si robíte srandu. Sorry, že to vravím, ale Shelly je docela starajda, akože. Je to kúkus 30 €? To nemám. OK, ideme si zahrať ďalšiu hru. A možno aj poslednú. Kámo. Ja neviem čo. On je Green Brab. Takýto. Tak viete čo, dáme si Edgara. Dáme si Edgara, kámo. Ideme si dať Edgara proste. Bros. Los hovnos. No. Aspoň, že tento typek je dobrý. Dáme takýto sprejík. Takýto Sigma sprej. Bereme si. A pozri, jak tam je krásny ten skin Edgara. No. Aha, Jean proti mne. Do pitvora. OK, myslel som si, že ich vymydlím. Myslím, že mi to nejako vyšlo. Mi to troška, iba tak, že troška, hej, nevyšlo, že... No poď. No super, on dal na svojho klosa tú Elzu, alebo čo to je. Jeden. Kámo, taký kemper. Dobre, ja som musel zdrohnúť, hej. Máme hyperkačku, hej. Máme 10 a zdrhajte. Máme 10 a zdrhaj, kam? Prečo ja som išiel? Dobrý, OK, pohodičko, ty si Míško. Oj. OK, vyhral. Nie! Ja musím utekať. Ten jeden typek tam proste zdechol. No, poďte svíč. Ja vás zadobijem, kámo. To čo bol? OK, ďalšia výhra. Nejdem sa chváliť, lebo potom to už bude ťažšie. Epic. Čo mám s tými epic star dropami? Oni proste stále idú takto. No, to som chcel. Máme? Máme star drop? Nemáme star drop. Nevadí. Dáme si ešte jednu hru, OK? A ja to zase nechcem dlho editovať. To som si mohol odpustiť. Ja neviem, čo je. Dobre, to si ideme do Daryla. Daj si pekla. OK. Musíme si zahrať ešte jednu hru. Ja zasa budem tam dávať toľko pesničiek do tých pozadí a to sa strašne debilne hľada. OK. Ideme ďalej. Zatiaľ samé výhry, akože tá hra mi to trocha spríjemňuje ten deň, ale tam je tá... Aha. OK. Je vidieť, že bude kempiť. Ale ne, takto si vybral dobrú situáciu. A ja teraz som v zlej situácii. Super, ja akože dobre utlačil ten Leon.
To sme dali pekne, brácho. Musíme ich utlačiť proste. Už problém, bráško? Tak poď so mnou patúkať. Aha, už sa ma... No, a ja sa jej bojím už. Super. Keď zatiaľ to nevychádza nič moc, nie je to nejaké ťuti-muti, lebo ja tu mám takých teammateov, ktorí nevedia hrať. Je sranda, že sa stiažujem na teammateov. A ten Leonček tam bude zasa kempiť a tá Rosa, akože oni, oni majú dobrý pocit ku mne. Na 100% príde ku mne ten nie, tak bože, bum. No, prosím, kamo, prosím. To je taký... Strašný. OK, to sa tam asi nebude dať vystrehnúť. Viete čo? Tak čaute, chalani. Proste mám zlý deň, čauko.